jediný dôvod, prečo nás svet učí robiť si vision boardy, robiť si nejaké challenge, dosahovať nejaké ciele, je to, že tomu svetu to vyhovuje. A keď si toto uvedomíme, že svet od nás vyžaduje, že my máme robiť niečo podľa toho sveta, tak nie je to úplne absurdné, že strácame vlastne vďaka tomu samých seba a hlavne strácame to, čo my môžeme priniesť tomu svetu. Nie niečo, čo je extrémne nové, ale je to naše. Je to úplne autentické. Je to úplne s tou charakteristikou, ktorú máme každý jeden z nás v sebe, dokážeme priniesť tomuto svetu esenciu a zmeniť ten svet. Nie je to veľký paradox, že my sa snažíme zmeniť ten svet pomocou nástrojov, ktoré nám dáva ten svet. Neostane ten svet vďaka tomu stále rovnaký? Polož si túto otázku, zamysli sa nad ňou a skús skúmať, či tento spôsob, ktorým od teba vyžaduje ten svet, je ten správny, alebo či je tu aj iná možnosť. Skús rozmýšľať sám za seba.